Čaute, nachádzame sa na ECME 2025 a ideme pozrieť Sherco stánok. Teraz sme boli na TM-ku, dosť zaujímavé stroje, určite si pozrite to video. No a prečo ma zaujímajú Sherka je, lebo som začal pozerať hard enduro preteky ako Erzberg, Rodeo a iné. A Sherco má dosť dobrých jazdcov dvoch. Jeden je vlastne Mario Roman a druhý je ten Bulhár, taký, zabudol som jeho meno, nejaký Kabačev, alebo proste nejak sa volá, sorry, ja si nepamätám z tej mena, ale umiestňujú sa dobre. Na Erzberg bol na 3. mieste, mladý chalan, takže nehovorím, že to je vďaka len tej motorke, ale asi to niečo odjazdí. Hej, takže Keď už hovoríš o tých mladých, tak pozri sa, koho zaujímajú tento stánok. hej. A pozri aj tam, koho zaujíma ten stánok. Áno, Je len mladá krv. sa divím, že sme sa mysleli, že sem dojdeme a nikto to nebude, je to úplne plné. Že to stáň. Žiadna staršia generácia tu moc není, takže Sherco je francúzska značka a neviem akože kto to jak vlastní, ale je to akože originál francúzska značka. A majú aj triálky. A jazdia to aj chalani na kamenolome. Že pôjdeme pozrieť, ako je pri TM-ku štvortakty a dvojtakty. Škoda, že tu nepíšu, čo je to za motorku. Nevidím tu žiadne parametre, to je trošku chyba. vieš, aký by som na čom sedel? Svojka, veľmi dobrá sedačka, brutál, hladená, nádrž, trošičku však na bete, trošičku. Toto je vyššie položené, ale je to logickejšie myslené. Ale toto je zvláštne, že tu je strašne veľa voľného priestoru oproti beta to má zakryté a aj vlastne gas to má zakryté, toto všetko má zakryté. Je to zaujímavé, niekto ináč ukradol Včko na svoju motorku a niekto to zalepil, pozri sa. Nejaký tuto Talianík ukradol. Čo je zaujímavé, že gaz má lepšie chrániče od výroby, tieto padáky, toto sú len také, že sú tam položené. Vidíš, Tak ale dobre, ty si máš ochráničovať tieto veci. Ja to mám Origo-Town, ja som to nemenil. Pozri sa, toto je brutálne, hen. Kokos, to je akého hybu. Ty kokos, to chlapci, držali ste niekedy takýto plast? Počkaj, hen. Čo je za plast? Som ešte nedržal nikdy. Jak guma, to není plast, to je guma. Čo, ale akože ľúbi sa mi to, sagovo, jak som na tom. Prepapnutý si dosť. To treba vymeniť strunu, určite. Taký, jak na mojom gase si. Na svojom. Tlmiče sú rovnaké ako na bete. Úplne identické sú tu tlmiče. Áno. Presne tie tlmiče sú tu, hej. Takže tento displej je taký istý, jak na bete na endurách. Aj keď na tom ja sedím, ja sa dosť podobne cítim všeobecne, jak na bete teraz. Není to o moc veľký rozdiel, je to troška také, že ja keby sedím na bete, ale je tam nádych gasa v tomto. Takže je to zaujímavá motorka. Je to zaujímavá motorka, ale tamto za mňa končí, lebo nemá dealerov na Slovensku, takže... Nemá? Nemá. Ja. Ale akože opracovanie týmto určite má návrh od bety výrazne ďaleko. Stupačky dobré, pozícia dobrá. Toto sa drží troška ergonomicky lepšie, tieto plasty. Má to nejaké ladené diely, tuším AXP to má kryt, má to Akrapovič výfuk, som videl. Brzdu to má, Aj gumy to má dobre od brzdu to má lepšie, on je citlivejšie ako na bete, beta má menej citlivú brzdu. Toto je normálne spravený tento chránič, úplne ja neviem, jak to beto nemohol napadnúť toto sem dať. A mne sa tu ohli káble kvôli tomuto, že to není držiak. Tam nemáš žiadny držiak? Ne, nemám tam držiak, ohli sa mi káble. Ja nechápem, Možno si ho tam mal, jak beta na to mohla zabudnúť. Ja som nerozumiem. zobral. Pozeral som to aj inde na fotkách, nie tam nikde držiak. No toto je taká dorobenejšia beta, no. Aj drahšia, výrazne. Koľko to stojí? Tieto Sherka stoja cez 12-13 tisíc. Takže okay, no. to je úplne, že to je cenová relácia TM, hej, takže keď si chceš vybrať medzi Myslíš, že TM je až také drahé? Jasné, TM je strašne drahé. Mimo mojej cenovej kategórie, ja som si myslel, že to je značka. Ne, vôbec TM je strašne drahá značka, najviac prémiová asi v segmente, alebo je málo kusovka. A nič, mne sa ľúbia akože tie Sherka, ale neľúbi sa mi to, ja kúpujem aj motorku na základe toho, že jakých mám dealera vedľa seba, to je veľmi dôležité, na to si dajte vždy pozor. Na to, jak ju viete predať po kúpe, keď vás po roku prestane baviť, to je veľmi dôležité, to je na to najlepšia KTM. No a tam to za mňa končí, to sú dve najväčšie faktory, takže Sherco môže byť dobré, pekné všetko, len problém máme ten, že není dealer na Slovensku, takže urobte nejaké dealerstvo, aby sme to mohli kupovať. A ďalší problém pre ľudí, čo chcú tie motorky používať na také dual sport účely, že je to drahé, že proste keď si kúpiš nejaký gas za 9, tak je to rozdiel ako keď si kúpiš Sherco za 12, hej, že... Dávajú sem kvalitné gumy, Michelin Medium 2 Enduro, to svetle je úplne katastrofálne škaredé, za mňa úplne nechutné. Už viem, od koľkové kopíroval blatník, pozri sa. Ten blatník je podobný na kove. Ale úprimne, počkaj, keby si mám vybrať medzi týmto a týmto, idem na 100 000% do TM-ka. Ale ja si tiež myslím. Lebo TM-ko sa mi ľúbi výrazne viacej, je to unikátna, extrémne unikátna motorka za mňa. A toto je také klasické, že aký by som si kúpil teda betu, ale drahšia beta proste. Oveľa drahšia beta, takže... Triálky asi nebudeme pozerať, to si myslím, alebo keď môžeme, keď teraz si kúpal, tak môžeme to pozrieť. No skúsme. Ešte.
Ty si teraz nedávno kupoval triálku, takže vieš porovnať. Dávajú Michelin tie gumy, čo si hovoril, že teda čo hovorili skupine, že sú lepšie. Tlmiče sú tu iné, jak na bete. Iné tlmiče sem dali. Brzdy sú tu. Príde mi to Rejtek. trošku menšie, jak beta, také Rejtek. užšie je to. Hej. Je to iné troška, je to skoro, tak smeruje to ku gasu skoro ako ku bete. Samozrejme, tie plasty, všetko toto opracovanie je kvalitnejšie ako na bete, bohužiaľ, to nebudem klamať ani ja, ani keď som majiteľ bety. Spojka ide extrémne ľahko, akože brutálne. Prepínač mapy, poďal som natočiť. Pozri sa, jaký divný prepínač mapy je tu, hej. Aj svetlo, tu máš vypínač svetla, tak, ako by som to doma robil. Hej. Pozícia, čo ja viem, ja nevidím, ja nie som až taký dobrý teraz, že by som vedel súdiť tejto veci. Plyn je tu rovnako povolený. Niekto si už toto zobral? No, než to by som mi zišiel domov. Toto je trocha viac posunuté ako na bete, ale tá pozícia je tu dobrá. V podstate... Čo je toto? Pozri sa, aké sprevodovanie majú to má štarter, hen? To má elektrický štarter. Pozri sa, aké je sprevodovaný tu. Sranda. Toto je zaujímavé, že jak je uchytené toto kolečko, poď sa pozrieť. Nerozumiem tomu, že jak to dáš dole. No, normálne. Povolíš segerku s kľúčami a je to dole. Aj to je iba segerka, aha. Ináč, extrémne pekné opracovanie to má oproti Áno. bete. Ja akože zás to hovorím, ale beta je oproti tomuto cigánčina. Ale ja mám Factory, tá je lepšia. To je jedno. 2022 Factory mi prišla. Toto je lepšie, celé to zloženie, ak to je Pozrieme poskladané. ešte bety. Uvidíš. Pôjdeme. Na 1000% do Ale mám pocit, že trošku išli dole kvalitou bety teraz, tie nové. Oproti mojej, čo som mal 22, ale... Keby toto má rovnakú cenu ako beta, tak je do tohto určite. Áno. Je to... Oveľa viac sa mi to ľúbi, takéto pekná páska to je z výroby. Beta má ale hliníkový rám, toto má oceľový, hej, tam je dosť veľký rozdiel. Ale neviem. Toto je oceľ, však daj magnet nejaký. Bude oceľový rám. No ale toto sme si chceli pozrieť, pozri sa. Sedadlo na triálke. Wow, a to nie je triálka, či je? Ale hovno, ale to nie je Štvortaká triálka. Ale to je triálka nejaká taká, že originál je robená na, akože takto, vieš. Ježiš, Normálne sedadlo na triálke, pozri sa. počkaj. Na tomto by som nikdy, toto by som... Poď sem z môjho pohľadu to natočiť, je to extrémne vtipné. No takto isto sa budeš cítiť na bete, keď tam dáš to sedadlo. Pozri sa, strašne vtipné to je, jak to ide. Ty prejš všetko. To akože... A máš to aj kľúče, normálne zapalovanie, budík, nenastaviteľné tlmiče, iba asi rebound, alebo ja neviem čo tam je. Toto je fakt rybárska motorka, keď chcete ísť na ryby a nechcete si nikde padnúť a Nejaká nakopávačka, jak za starých čias na Javách. Porádna páka. No toto je taká motorka, že čistý low cost, toto je asi najväčší low cost, aký som videl v poslednej dobe. Ale či dáš taký low cost, je? Aby som to nejaký Počúvaj, má to čistý... oholný zadný tlmič, není to low cost, nehovor, hen. Dobre, niečo tam možno dali Oholný dobre, zadný ale... tlmič to má. To má poser. Ale dobre, no však možno to není low cost, ale ten motor mi tak pripadne, no. Nemám tu čo moc hodnotiť. Tie tlmiče sú, ani nemajú, Akože čo toto? tie tlmiče nemajú ani povlak na sebe. Vieš. Ušetrili strašne na tlmičoch tých predných, neviem prečo. Ideš chápať, že to je Adventure, to preto. Á, to je Na Adventure Adventure. neriešiš takéto veci. Chlapci, Adventure, to je pre vás, pre nás. Ale čím viac pozerám to šerko a spomínam si na vetu, tak tým sa mi viac ľúbi tenko. Hej, strašne sa mi to začalo ľúbiť, ak je to unikátne, extrémne. Ľúbi sa mi na tom tenku, že pozri sa na to, natoč tém a na to šerko. Není to sakra unikátne. No, ako videl si takúto podobnú motorku, jak je TM niekde? Už ja ešte ne. Yamaha, však to každý pozná, ale toto je taká talianská srdcovka, vieš. Taký poctivý Talian. No nič, budem musieť šporiť. A keď budem predávať betu motocrossovú, tak možno TM-ko motocrossové ďalšie. Myslím si, že keď bude Yamaha hlasnejšie, zoberieš radšej to. Ale viete čo, napíšte pod video, kto toto pozerá a pozná nejakého dealera TM-ka a vedel by mi vybaviť nejakú brutálny deal, tak dajte mi vedieť na Instagram, prosím vás, ďakujem. Však vyhral asi Champion. Toto je tá motorka, čo skončila na Erzbergu. A neviem, či to je ona zrovna, presne ona, ale... Ale veľmi pekne má správny ten A výfuk. to čože Motorex, to má akože KTM motor, alebo čo? Asi ne. Nemám, ale tiež asi Motorexom sú dohodnutí, že To nové Carvest, ty vole. tlmič taký istý, jak na bete, aj predok, aj zadok, tej isté tlmiče, čo má Beta Racing verzia. Identický tlmič. Koleno je tam čo? Nejaký spec. Toto veko vyzerá jak na katenke ináč, to. Však Takisto. Ten rám je dosť pekne vyzerá, taký hrubý, mohutný.
Myslím si, že s týmito gumami nešiel hard enduro pretek, určite. Ale to je karburátor ešte. Ja no. Není nastaviteľná prívera. Páčku to má kátenka. Ale veľmi dobrý oný má. Volu, tá páčka. V tomto sú tie nové Michelin Medium Enduro. To sú dobré gumy, pozri sa, ako to vyzerá. Ale dávajú ich tam, takže sú dobré. Celá super. Itália vále. Toto je bomba, to je ešte lepšie ako na bete. A toto sa mi strašne ľúbi, ak je to úzke. Veľmi pekná. Akože... Akože... náš gaz je takto úzky. Není. Ale je. Gaz je vrak. Teraz je s týmito šrobikmi, čo sú tu takýmito zo železiarstva, to je v pohode? To je v pohode. To je v pohode. To je v rámci normy. Tieto ukryty sú veľmi pekné, tieto klempy na tie rajdy. Toto je jedno lánko. To aj není, neviem prečo nepodporujú Domino svoju domácu značku. Proste len túto zaondili. Hej, dávajú tam nejakú čínu. Spojiteľka, čo som zvedavý. Čo, či dáva, aká ľahká? Sa možno ešte... Na 300. Ja som myslel, že to je štvortek, ale že ľahká je, ale není to až také špeci. Tak, toto bolo TM a Sherco. Dve zaujímavé značky, také menej známe, ale v našich končinách, ale na západe viac trošku. Ale cenovo dosť podobné značky a za mňa TM má unikátnosť a Sherco je pekné, veľmi dobré, akože ľúbi sa mi to brutál tie motorky, ale nevidím tam nič unikátne s tým, že nie sú ani dealery. Sherco má dobrých jazdcov. Hej no. Takže tak, obidve sa mi ľúbia značky, ale vybrali som si TM-ku. No nič, ideme pozerať ďalšie veci. Čaute.